Pán Trené, tak v nedeľu spolu s týmom odchádzame smer Turecko. Môžete teda približiť, kto nakoniec ide, kto nejde? Tak nominácia je viac menej jasná. Všetci chlapci, ktorí boli súčasťou kádra, tak idú, idú s nami. Naviac samozrejme nový, nový hráč Eligius Janavskas, ktorý, verím tomu, že sa v najbližších dňoch stane aj našim, našim kmeňovým hráčom je pozitívne pre mňa, že idú s nami aj chalani, ktorí boli zranení, či Robko a Viktor Pečovský, pretože nielen počasie, ale aj tá starostlivosť je nadštandardná, môžu sa im chalani zo staffu, aj hey, z fitness trénera, a maséri sa im môžu venovať prakticky celý deň, takže túto myšlienku klub podporil, za čo som vďačný a Viktor s Robertom budú súčasťou našej, našej výpravy. Ostáva doma iba Jusuf tu ktorý je trošku v inom štádiu, ale máme, máme v Žiline fitness trénera, ktorým bude takisto on pokračovať a bude pod drobnohľadom. Takže to sú hráči vlastne z kádra spolu s tromi brankármi, ktorí sa pripravujú už dnes na to, že odchádzame zajtra do Turecka. Z tých nových tvári ste nespomenuli Poliaka Bartoša Valenčíka? Tak Bartoš bol u nás na skúške, ktorá dopadla síce musím povedať, že pozitívne, pretože ukázal presne to, čo sme hľadali, že má nejakú, nejakú zbraň, ale nie sme dneska v stave, že by sme ho angažovali, chceme ho sledovať, nebude momentálne súčasťou nášho, nášho klubu. Máme, máme zaujímavé ho pozorne mať v nejakom drobnohľade, ale dneska aj chlapci z Akadémie ukázali, že sú trošičku ďalej, sú pripravenejší a to je to najkrajšie, pretože vstup hráča z Vonku, ak to tak mám nazvať, bude o to každý rok ťažší, lebo chlapci sú dobre trénovaní naši v akadémii a majú určitý svoj talent, potenciál. Čo bude v tom turecku prioritou pre vás ako pre trénerov, možno nadviazať na, tie, na, tú, na tú tréningovú záťaž z doma? Jedna vec je tréningový proces, druhá vec je nejaký režim spoločný, že budeme pri sebe a môžeme posunúť trendové veci z dlhodobého pohľadu, ktoré sledujeme na istú úroveň a želateľnú úroveň. Ďalšou vecou, kvôli čomu ideme, je nie, nielen podnebie, ale hlavne kvalita súperov, takže na to, na tieto výzvy sa tešíme, pretože ich chceme zažívať v ostrých zápasoch a toto sú pre nás podstatné veci. No a v neposlednom rade je podstatná zmena pre mňa aspoň zmena klímy pre hráča, ktorý sa pripravuje v slovenských podmienkach, ktoré sú samozrejme u nás veľmi kvalitné, ale tá zmena prostredia je v zimnej príprave potrebná, aspoň z, môjho, alebo z nášho pohľadu, tak preto sme sa rozhodli ísť na to sústredenie a posunúť výkonnosť celého týmu.